Ahojte, v dnešnej kapitole si povieme, čo môže vašu prevádzku brzdiť a neskôr ju dokonca úplne zrujnovať. Moje meno je Marek Dandar a už viac ako 25 rokov pracujem v oblasti hygieny, kvality, bezpečnosti potravín a podpory malých a stredných podnikateľov v gastre a food biznise. Za posledné mesiace som urobil desiatky rozhovorov s majiteľmi, ktorí uspeli aj takými, ktorí skrachovali alebo dnes ledva prežívajú. Pýtal som sa ich jednoduché otázky o začiatkoch, slabých a silných stránkach v tomto biznise a na odporúčania pre začínajúcich podnikateľov. Odpovede boli prekvapivo úprimné. A dnes sa pozrieme na priestory a technologické zariadenie a vybavenie. V ideálnom prípade máte dostatok peňazí a pozemok, na ktorom si postavíte vlastnú prevádzku. Ale povedzme si, toto sa deje len výnimočne. Dobré riešenie je aj prevziať existujúcu prevádzku, ktorú netreba náročne rekonštruovať. Túto možnosť úprimne odporúčam. Ušetríte si čas, peniaze aj energiu. Vo väčšine prípadov však približne zhruba v 80% gastropodnikatelia začínajú v priestoroch, ktoré si musia prerobiť, prispôsobiť a investovať do nich. A práve tu vzniká jedno z najväčších rizík. Oplatí sa preto hľadať vhodný priestor dlhšie, aby spĺňal vaše požiadavky a rekonštrukcia vás nestála veľa peňazí. Až tretina podnikateľov priznala, že zlyhala práve pri výbere lokality alebo pri vyjednávaní nájomného, či už za priestory, plochu na festivaloch, terasy alebo foodcourte v obchodnom centre. Na festivaloch často platíte nielen vysoké nájomné, ale aj percento z obratu. Terasy v sezóne vedia stať toľko ako nájom nebytového priestoru. A v nákupných centrách máte síce veľa zákazníkov, ale aj extrémne silnú konkurenciu. V mestskom gastre môže aj malý rozdiel v polohe rozhodnúť o úspechu alebo neúspechu. Niekedy stačí, aby bola kaviareň či fast food posunutá o 100 metrov mimo prirodzeného pohybu ľudí a tržby môžu klesnúť aj o desiatky percent. Na druhej strane ani frekventované miesto automaticky nezaručí úspech. Príklad od jedného majiteľa prevádzky. Prevádzka s chutnými langošmi stála na rušnej križovatke pri zástavke MHD, kde prešlo 600 ľudí za hodinu, no napriek tomu nebola úspešná. Jeden z dôvodov je, že ľudia sa na frekventovaných uliciach ponáhľajú, nechcú jesť za pochodu alebo v autobuse a jedlo tohto typu si radšej dopravujú v prostredí, kde si ho môžu v pokoji vychutnať. V súvislosti s rekonštrukciami podnikatelia, ktorí si nimi prešli, zhodne odporúčajú navýšiť plánovaný rozpočet na rekonštrukciu minimálne o 50% a počítané termíny predĺžiť pokojne aj o polovicu. Reálne som riešil 2 projekty remeselných cukrární, kde jedna cukrárka vedela priestor vybaviť technologickými zariadeniami za 10 000 a druhej na približne rozlohou rovnaký priestor nestačilo na technologické vybavenie ani 100 000 eur. Nehovoriac o tom, že niektoré z draho nakúpených prístrojov neskôr ani nevyužívala. To je typická chyba začínajúcich podnikateľov. Dajte si preto záležať na výbere vhodnej lokality, prepočítaní fixných nákladov a predpokladaných tržieb a zisku, vyjednaní čo najnižšej kúpnej ceny prevádzky alebo nájmu, konzultácii ešte pred začiatkom projektu, najmä pri plánovaní technológie, investovaní len do zariadení, ktoré skutočne potrebujete na štart prevádzky. A pre tých, ktorí budú chcieť všetky informácie pokope, pripravujem aj komplexný e-book so zhrnutím celého prieskumu, odporúčaní a najlepších postupov pre gastropodnikanie na Slovensku. V prípade záujmu o konzultáciu ma neváhajte kontaktovať cez dandar.sro@gmail.com. V ďalšom videu si povieme o neviditeľných zabijakoch v gastrobiznise, financiách a cashflowe. Sledujte nás aj naďalej.